Ahojte cestovatelia, tu je Stanka Maťugová z Cestovky Objavuj svet a chcela by som sa vyjadriť k situácii, ktorá momentálne mnohých z vás nepokojuje, a to je krach jednej zo slovenských cestoviek. Chcela by som vám vysvetliť takú vec, že momentálne my podnikáme ako živnosť, nie SROčka, živnosť, teda ručím ja do výšky celého svojho majetku za vaše peniaze, ktoré nám pošlete, za zálohy, ktoré nám pošlete, alebo doplatky k zájazdom. My samozrejme si spĺňame zákonnú povinnosť a teda máme poistku insolventnosti u poisťovne Unión. Táto poistka insolventnosti je aj samozrejme v registri poistiek insolventnosti na Slovenskej obchodnej inšpekcii. My robíme malé skupinky v našej cestovke, cestujete s nami iba v malých skupinkách. My sme tvorcovia tých zájazdov, lebo sme kancelária. My si ich teda tie zážitky celé my pripravujeme. My nepredávame cudzie produkty, všetko sú to iba naše produkty. Cestujeme linkovými lietadlami, bývame v hoteloch, tak sa na vás teším vo svete, kam vás zase vezmem. Čauky!